Tamto tých Moravanov, jeden čo mal tí betonárky, mi hovoril jeden. Tento podporoval. Bože, čo má nahrať cestu. Tam sa hrabeš, to je hovno. To sa hrabeš. No. Sa už on nemôže, mu sa nohy podľamujú, to už nevidie dlho. Už je hotový. Aj to dopredu, nie sa tam tam hrá, to je tak nedobre. Hráva, tých zvolátí a dostanú gól. Á, pozri. Nedáva nikomu. Domino si narade s gólom. Aj dobre, ako ide pomáhať. Akci. Dobre bliho, tak. To je malá dom. Máme ísť dopredu, ideme dozadu. Odľavičkovať, stejne nemá do... Ježi, ty si... Veľmi drevo. Čo, Domino, čo si sa zjašil dneska? Tuším, tam, kde má Erda. Akurát tam. Vyvolala na druhú stranu. Tu už si tajú krče tam nejakého ďalšieho. Fotbal je zlý, ale čo budeme robiť bez fotbalu v lete? No, teda. Ešte máme, v sobotu hráme. Posledné kolo sobotu? Sobotu, no. S kým to hráme? Orvište. Doma? No. Čo budeme robiť? Ani televízie. No, teraz bude už prestávka, ne? 2 mesiace. Tam to prebehne, neboj sa, mesiac prebehne. Všetko prebehne, samozrejme. A tu sa prípravné a už to pôjde. No. Aj nová to naplní. A nevidíte, ten Trnavčan je, Jožko nedošol, oni má, Miško má... Gerčák není, Jož ten má žltú, a ešte jeden, potom tá šeska, taký šikovný obranca, my sa toho hrávali. Aj toho není. Aj potom taký vysoký, on trénuje voľakých žákov v Trnave, lebo čo, nevídaš. Aj toho není. Jeden do roboty, tedy druhý, tedy... No, teraz je fotbal len pre študentov, No. pre úradníkov. Aký oni, že robotník alebo živnostník to nemôže hrať fotbal. To vám pozriem, že lavička už prázdna, podá. Nevadí. No. Tam není ono. No. Nevadí. Tak aj tu je vedľa. Kadlec, jaký bol zadoraz fotbalista? Že to bol čistý oni, že bude oni. Hovorí, ja nemôžem, musím do roboty. Čo chodí? No nie, oni tuším, kúrnár. Ale čo mi nevypráva, volali mu do oného, že slúbili, že dojde a volali otcovi a on tam nebol ani na robote. Čo to šáli, čo...
točí. Bol, prísam dal gól. Skrátka nechce sa mu, no. No však to je jeho talent, si nedá gól. To je preto, že sú drevení. Drevený hráč takto nahrá. Čo to oni dvoch malí dávali do oného? A ostatní ve... Ja hovorím, dodá gól, vyhra. 15 minút do konca. No. Dobre. Nebolo sa, nebolo. Len nemal zabud sa ho nalakal, ešte nebol ani onem. Teda. No Mino, ty by si mal, však ty už si 3 zápasy, Mária, na čo stojíte? 3 zápasy po sebe si dal gól. To není možné teraz. Offside. Offside! A teda, jak hovado. Takáto logda pred bránu a jak oni sa kúkáte. Jak nemáte života v sebe. 2 kroky spraviť. Jebem už aj tak fotbali, to škoda trénujú v štvrtek, pátek, zvonem. Pozri, ako dáhame. No ale len, že nezachytil. Len tak, že nechytil. Aj ten. Ten preháňa, to 14. Však keď spraví 2, nemôže čekať, že spraví aj 3. Fúr sa drbe, fúr preháňa. No. Už ide dole. Čo idete, čo je No. červený? Už je spokojný. No. Ale idete do prdele. No, A už je vybavený. Toto sú fotbalisti, Pannu, Máriu. Na to sa nedá pozírať. Lobdu máme. Tak to už tam samej sa pýta. Bez oných je tam a všetci kojú, kedy dorazí. Čo tam, a keď to bol faul, že pred 16 v strede ihriska faul a on tam protestuje. Že si vypýtal, to je druhá vec. Nedá. on provokuje furt. Ale však nemajú ísť do rozhodcu ideme. Ale čo taký faul môže byť, hen tam aj 100. Čo to? Že sa z toho góly nepadajú. Nič z toho. Ja som čakal, je otázka času, kedy jeho vylúča. A ešte to dneska sa nevadzil. Až teraz. Hraj! Dneska sa nevadzil. Pušči! Šlápku. Dobre. Zlatohlávek, neutekaj do offsideu. Si hotový, už nevládzeš. Boha, Krista jeho. Hovorím, že už nevládze. No a toto ešte je. Tam ešte nebol. Nehambí. Jak to môže tak vysoko kopnúť? Aj tvoju nohu. Ale v prvom polčase ste strieľali.
10 metrov nad bránu. Keď nemá hráč hlavu dole, všetko ide na... Len neponáď, lebo to porá dole, betal sa ide. Nahraj, netrikuj všetko. Štrac. No, Na tréninku strieľa, všetko nad bránu a vedľa. Potom chodí len onem, lobby zbierať za onem. Venku, domino. A Domino je dobrý strel, Domino dal kopu gólov. Domino dal kopu gólov. Neboj sa, Dono, furt. Donho. On taký, ten by zakričal, Donho nevládze už, je hotový. Bol offside, bol pískan. Mal dvihnuté. To je to, že bol dobre hrať fotbal, kde si bol. Na hrišu hrajú starí páni, on bol s nimi hrať dobre. Tom Horšenku od 10 hodín do 11 hodín, to je jeho tréning. Tak ten do Hrušavy nevidí, na paperi nemá. Už tam nemáme nikého, čo? Nie, však na strídaní. Ja, ten malý Borčák. To je jak nikto. Vyserte tuto. To je rozsiedený brankár. Som v takém klube kardiákov. áno. Je tam Rábeková žena. Ako bývalého oného. Raditeľa, áno. To musí mať tiež kopu rokov, ne? Že to on by No mal... ale víš čo, tak čiperne vypadá. Rábek žije ešte? Dávno umrel, dávno. Arsenovcom vždycky prehodzím a už vždycky. Pravda, nebol zlý, ale čo by bol zlý? No. No. Není súdené dať gól. Takéto šance dole, treba bolo takto po zemi popíšu dole. Není súdené. To sú také zápasy. Nech to len tak skončí. My neprehrali. A čo, iba na noho. Čo sa na noho jedujeme, nám dá naposledy gól. No. Tá 16. Bránka, to by bola sranda. 16, však to je jedinák, ten hrával za Trnavu. No, a ten bojuje dobre. Však Ten aj ví, čo má z lobdu spraviť. Ideš, Ľubo? aj však išiel dole. Čože? Ne, išiel dole jediné. Už teraz som si všimol, že asi v druhom polčase, alebo... No.
stretnú sa potom sa... Taký žolobík dostal na jednu, že... Ináč areál máte pekný. No, neviem čo s týmto valom, že chcú ho dať dole, že tuto chcú spraviť berný dvor. A to bude také pokazené. Neviem to. Keď to boli stromy. Po cestu nemajú dosť místa. Však to je, že ja si myslím, že by mohlo. A hento čo je tam, jaká cisterna, alebo čo to je? Tá búda plechová, alebo čo to To je tam? tam reklamná, ako reklamný panel. Na tom na rohých obr... To je problém aj u nás. Vôbec nemá že skoro žiadne pozemky. Človeče, nebola špatná. Bože. Robíte pixy. Pozor, pozor! Už to je vládzu, ani jedni, ani druhý. Tak to nie je naši nevládzu. Patrik ide! Nevidím. Poďme na túto stranu. Tak to bol faul, ty mogon! Čo tam mal? Tak ho sočil do oného a on zapíska. A to by musel 11 zapískať. Čo tam ešte môže zapískať? Tak ho sočil do oného, ne? Do toho hráča, Bukov. 11 nezapískať. 11 nemôže zapískať, ale nepriamy kop. Dobre, už je to jeden, bolo to 0. No ešte len ideš. A myslím, Ideme do konca. domino 7 nazad kľudne. Kam ide ten Paťo? To ti obranca, to ti aj ľudíkovi. A ide na vid, nejde? Čo? Čo nevidíš? Strieľať, mu nechávajú tú voľnosť, dej. Ešte, že tak, dobre. Pozor, Domín. Robola čo? To je ono. No som No! zvedal. Bože môj. To snad není pravda. To snad není možné. No ale čo čaká takým pri onej situácii? Len ju džugnúť. Čaká džugnúť. Palcom a hotovo. No čo môže čakať? Hrať za ním. Jak to môže dopadnúť? Nijak to ináč nemôže dopadnúť. To kto je v tom bielom tričku? To je tréner. Na čo, není na lavičke teraz? Išiel do chládky asi. No, on bol dlho zranený, ten chlapec, 3/4 roka na kolena honzil, laboroval. Ďalší, ktorí nás venderovali,
Áno, bez obecných úradov by nebolo možné hrať ani jedno mužstvo. Nebolo. Ešte im koľko sa im teraz. Vezmu ho dole. Už mi to nemáme. Toť, Domino, ideš! Je tam nikoho, není ti? To 11. Hej! Kruno! Ježíš Maria! Ale toto už... Ty debil! Tak nedáš mu hrešiť, ale víš, že to bolo zlondil. Ne, nedám. Ináč by im povedal kartu. Ináč bola. Čo by mi domáci povedali, že v poslednej minúte odpískal 11. To už nič sa nepískali 11. Dobre, toto sú rozhodci, toto je zaujímavé. Všetci tre, vy ste rozhodcovie, do vás sem dal. Boha, toto ešte nezapíska, faul. Vy aj Už ste rozhodcovie. Však to bola červená karta aj. No, podrazil, no bolo. Bolo čo mu. Hlavne ty a Heno, hlavný. Nič, vôbec nič. Debil. Jebni do neho, traf ho, kokota. Ne, tak. Prostého. Tak ne, nefandí to. U vás čo bolo? Neviem, čo sa rozčulujete mi kokoty. Ale čo bolo u Ale vás? bohatci, však to bola 11. Čo sa rozčuluje, čo bolo u vás? No, Ja mám celé, toto tu je moja dohoda. no. Mikinko, Dobre, majte sa. maj sa, nech sa